Čaute ľudia, moje meno je Lukdoch123 a vítajte pri ďalšom videu. A dneska som tu s Matúšom. Čaute. Čaute. A pripravili sme si pre vás hru a hádaj, kto na papierik si napíšeme nejaké meno. Čelovku, proste volá sa to čelovka, No. to určite všetci poznáte. Ja dám Lukinovi na papierik nejakú osobnosť alebo nejakú postavičku, alebo čo prilepím to na čelo, musí hádať, kto je, a on zase mne. A nebudeme sa pozerať do kamery, aby sme nevideli, čo máme na čele, tak sa budeme pozerať len frontálne na seba, hej, aby... Takto vám to ukážeme, ten druhý sa tedy zavrie. Dobre, tak ja idem písať Lukimu najskôr. Kúkam sa. Môžem? Môžeš? Dobre. Ale ani to nie je, myslím, na tej kamere vidno. Dobre, takže nekúkaj sa, ale to sa. No. Čo to nepíše to naše pero? Nepíše? To nejako to už napíšem. Dobre. Napadaj mi? Čo? Tak už to napíšem. Bože, to je debil. No píš rýchlo. No dobre. Veď nie, že budeme 20 minút len písať, tu máš ceruzku normálnu, píš to týmto a je. No a rýchlo to už napíš, nech môžeme hádať. Bo už prešli 3 minúty pomaly, 2 a ešte sme... Ja zase si prešiel po Som nohe. prešiel po nohe so stoličkou, pero nemáme, ceruzku nemáme, celé zlé. Ja aj ukážem. No tak o to No. sa. No. A ešte to. Dobre. Takže začíname. Začínaš ty, tak začínam. No takže som človek. Si človek. Dobre, takže poznám ho. Poznáš? Je to youtuber. Áno. Má nad 1000 odoberateľov. Nad 100 000 odoberateľov. Nad miliónov odoberateľov. Hej, bože, on to hneď uhadne. Má pod 10 miliónov. Je to Gogo? A to máš aj ty! Aj dvaja My sme si obidvali navzájom to isté. Takže nikto nemá. Dobre, takže nikto nemám. Ale máš, lebo si uhadol. No dobré. Počkaj, to je druhý papierik. Dobre, ideme ďalej. Dúfam, že už teraz nedáme to isté. Píšem, takže musí ma napadnúť. No chápete to, aby sme dali to isté. Tak, opäť sa na video. No. Tak. Hop, jakou stranou? Kde to? Takto? Hej. My si dáme to isté, no chápete to ľudia? Počkaj. Kde mám telefón? Dobre, ukážem. Tak ja som dal Lukimu. Počkaj, no, ešte počkaj. No.
Dobre. Tak. Takže teraz ja začínam. Počkaj, aby ťa bolo aj vidieť na kamere. Nepozeraj sa. Som chlap. Teda som človek? Zunko. Áno, si človek. Som človek. A som muž? Áno, Poznám ho? áno. Osobne alebo len z televízora? Alebo známy je? No, s nami. Takže nepoznám ho. Nie. Dobre, tak ideš. Som človek, poznám ho. Hrá v televízii napríklad. Je to Slovák. Je to... Není, už idem ja. Ja? Takže som chlap, mám nad 20 rokov. Máš? Hej? Hral v nejakom seriáli? Nie. Nie? Takže... má nad 50 rokov. Takže... a poznám ho z televízora? Aj. Aj? A ešte aj odkiaľ? No, Z rádia? no napríklad, možno niekedy. Hej? Na STV jednotke má nejakú reláciu? Nie. Takže mám pod 50 rokov teda, pod 40, pod 30. Ale tak si osoba, ale nemusíš byť reálna. Takže som nereálny. No, si nereálny. Aha. Ale je to len akože, ale niekto ho hral. Akože je to hraná postava. Je to film, kde hrá. Typne si, dobre? Harry Pottera. Ako si vedel? Som si typol iba tak. On si typol Harry Potter, on to hneď uhadol, No, chápete? ale ešte ty... Si to videl, či čo? Nie, nevidel. Nie? Som si typol, no, teraz ešte ty môžeš. Dobre, takže som chlapec. No, No, si... chlap, No, chlap. nad 50. Tak Už okolo. áno, už áno. Už áno, mal 50 teraz niekedy. No, hej. A hral v nejakej relácii No, hej, aj. na Marky Slovák? Áno, Na Markíze napríklad. áno. Aj teraz to ešte chodí. No, niekedy s ním asi áno. A nehral v Susedoch? Nie. Tak hral hlavnú postavu v nejakom seriáli. To som sa špýtal, že? No, a ty si sa nepýtal, že či to je herec? Herec, nie? Nie, Spevák? nie, Moderátor? nie. Herec, spevák, moderátor, ja neviem, kameraman? Nie. Tak už nič není. Ešte niečo. Čo? Čo okrem herca, speváka, moderátora, neviem. Hovnoman? Aj tu som. Ja ti nemôžem poradiť, no pýtaj sa. No ja neviem, no tak je zábavný? Ani nie. Ani vážny? Dosť. Vilo rozboril. Mám ti poradiť? No. No aj minulý týždeň ležal v nemocnici. Jaj, no tak to si ma pomiatol s tým, že je v televízii. Ale však je? Máš aj pravdu, no. No tak kto? Robert Fico. Hej. Fico. No nič, poslednú postavičku a tejto zábavnej hríčke bude koniec. Lebo nemôžete pozerať 20 minút, to vás nebude baviť. Výborne som rozstavil papierik na čelovku. Nehaj, už nejde druhý. Ty sa napíšem ja. Teraz dám niečo ťažšie. Počkaj.
Ty si to videl, ty hovnoman. Nie. Hovnoman to videl. Nevidel. Videl si, že som... Tak neviem. Môžeš mi to slúbiť. Super. No a teraz všetci vidia, že mi klameš, lebo vy ste to videli, že to videl. Nevidel. Klamarisko. No tak čo tam bolo? No nič, tak ešte je druhé ti dám. A čo tam bolo? Že ja, akože ja. Ja som chcel dať tiež teba. Ale nedal si? Tak zase môžem... No, tak to Však máš napísané? nemám, čakaj. Ukazujem divákov. Si videl zase? Nevidel. Teraz si. Do prdele. Mi to ukazuješ. A mi to ukazuje. Môžeš dať nový papier. Ty si mi išiel dať seba? Ale veď sem to napíš, tam máš ešte netrhaj nový. A však môžeme. Nie, na čo? Však síce ich máš jak napadený. Dobre, tak. No. Počkaj. No tak je to typne. Otoce? Matúš. Nevidel som, naozaj. Riadne to naslín, však čo sa bojíš? Fuj, ale to si tam dali iný chrachloš. No, dobre. Začíname ty. Dobre, takže čo sa tam Není ťa kúkaš? vidno, stále hovorím len ja. Au. No, tak to buď. Som človek? Nie. Som človek? Hej. Poznáš ho? Osobne? Nie. Dobre, takže som nejaká postavička. Takže poznám ju? Mám ju rád? Á, tak. Ani nie. Podľa mňa. No, tak. Ale poznáš ju. Som zase ako známy v médiách? Tak ideš. Takže postavička nejakej rozprávke. Rozprávka, áno. Videl som ju niekedy teraz. No teraz neviem kedy, ale videl si ju už. Je malá, chudá, No ale nie, tak no. To není, že chudý alebo tlstý. má pod 40. A postavička nemá vek. Väčšina. To je kreslená. Dobre, no tak choď. Tak ja neviem, ty ma poznáš, ale není som známy ani z médií, ani ma nepoznáš osobne. Ako není to nejaká celebrita. Poradím ti, že skoro nikto ho nepozná osobne. Nikto. Bože, to bude nejaký youtuber. Gamer. Dobre! Ja síce youtuberov nesledujem, ale to mi Luky povedal, že to je jediný youtuber, ktorého že vraj nikto nepozná identitu. Je veľmi, veľmi malá tá postavička. Je malá. Šmolka. Jak si vedel? Lebo ty sú malý. Ty sa pozeral určite do iPadu. Alebo Nepozeral. To ty si sa skôr pozeral do iPadu. Jak tak sa mám uhádol, natočiť. čukec. Dobre, takže uhádli sme všetky naše postavičky. Dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Ahoj! Hoďte tomuto najúspešnejšiemu youtuberovi like Ahoj! a za jeden like Ahoj! dostaneme Ahoj! 1 cent. Wow. Dobre. Takže... Čaute. No, toto Dobre. video. Takže toto by bolo z dnešného videa všetko. Majte sa škaredo. A nie, majte sa krásne. A... Šírte lásku. Čau. Čaute. Čaute. A čau.
Ježiš. Čaute. Nie!